Pri príprave na východnú 2021 sme premýšľali o tom, aký film zaradíme na toto podujatie. A vybrali sme film, ktorý bol nedávno natočený v dielni pána Alexandra Bodoa. A samozrejme, že v tom čase, keď sme nad tým uvažovali, ešte pán Bodo žil. Žiaľ, v týchto dňoch sme sa s ním rozlúčili navždy. Pán Bodo začínal začiatkom 80. rokov v dielni s pánom Jozefom Borárošom v Šamoríne. Neskôr, keď už sa oboznámil s touto technológiou a táto práca s liatým bronzom mu veľmi učarovala, tak sa rozhodol, že sa osamostatní a on si sám zariadil dielňu tu v Bratislave vo svojej záhrade na kolibe. Sám si vyrobil formy aj všetky nástroje a pomôcky k tomu potrebné. S Uľuvom začal spolupracovať približne v roku 1987 a začínal s výrobou liatých gombíkov, praciek krojových a neskôr začal vyrábať liaté zvonce. Technologický postup liatia zvoncov odovzdal svojmu synovi Františkovi, ktorý mu v poslednej dobe pomáhal. Uľuv má snahu toto remeslo zachovať, preto sa vlastne natočil aj tento film. A hľadám ďalší spôsob, nejaké záchrany tejto technológie. V minulosti sa to stávalo taktiež, že niektoré druhy výrob alebo remesiel boli ohrozené, ale vždy sa našiel spôsob, ako pokračovať ďalej. Remeslá kedysi boli veľmi regionálne začlenené, a toto tým, že Uľuv hľadal aj v inom prostredí výrobcov, tak sa začalo meniť. V 50. rokoch, 60. takto sa prenieslo remeslo výroby gúb z Jelšavy do Klenovca, kde bolo niekoľko súkenníkov, ktorí po 48. roku mali zakázanú svoju činnosť, čiže mali stroje, na ktorých spracovávali vlnu. A našlo sa tam niekoľko výrobcov, ktorí začali vyrábať guby. Bolo ich v tom období v nejakých 70. rokoch približne 40. Čo vyzeralo už v tých 50. rokoch, že to remeslo je stratené, že už nemá pokračovateľov a predsa sa zachránilo aj toto remeslo. To sa dialo aj so strediskami, ktorých v minulosti bolo veľmi veľa. Na celom Slovensku boli vyšívacie strediska, čipkárske. A postupne sa táto výroba presúvala hlavne do oblasti Bratislavy alebo okolia Banskej Bystrice, kde aj doteraz si myslím, že je najviac výrobcov, ktorí sa venujú ľudovej umeleckej výrobe. Ten vzťah pracovníkov Uľuvu a výrobcov, ktorí pracovali vo svojich dielňach doma, vo svojich obydliach, bol veľmi srdečný a vždy, keď sme my navštívili výrobcov, tak boli nesmierne potešení a takisto sme ich my vítali s veľkou láskou tu v Uľuve a nebol to len vzťah pracovný, ale naozaj bolo to založené na veľkej ľudskosti a veľkom porozumení a skutočne tie vzťahy sa vyvíjali tak, že niekedy až priam do rodinných vzťahov, nielen pracovných. Pre mňa výrobca, každý jeden je pre mňa darom. Veľkým darom a navzájom sa tak ako keby obrusujeme, či vedomostne, alebo aj ľudský a už tie vzťahy sú až do takej hĺbky, že sa dá povedať, že rodinné, že sa navštevujeme, volajú niekedy aj večer o 10:00, smejem sa s nimi, plačem s nimi. Pán Bodo každý rok nám prišiel a zaželať šťastný nový rok a osloviť s nami svoje narodeniny, že to bola už taká tradícia, že sme sa tešili, kedy k nám príde. Ja si na neho pamätám ako na férového človeka, ktorý
keď sme zabezpečovali odbyt, tak on slúbil iba to, čo vedel zabezpečiť. Nikdy neslúbil pod vplyvom nejakého zisku finančného niečo, čo by sa mu nepodarilo splniť. Naozaj si ho pamätám ako človeka s veľkým srdcom a človeka, ktorý naozaj mal dar ovplyvniť nás všetkých. Naposledy ja som s ním strávila jeden deň v Budapešti na festivale remesiel a on stále na to spomínal, že kedy tam zase pôjdeme, tak vždy som mu len sľubovala, že neboj sa, pôjdeme určite, ale bohužiaľ už táto jeho túžba sa nenaplnila. Tomu, že... No, dobre, to už teraz bude veď. Teraz trošku počkáme, potom dáme tam hrubšie. Tú hmotu, povedzme, ja kupujem bronz. Ja kupujem vždy viacej, aby bolo tam cín. A keby bolo náhodou, že taký bronz, že není, tak pridám cín. Len čistý cín sa tam nesmie zadať iný. A z toho vždycky podľa toho, jaký veľký je, koľko roztápam, podľa toho tam dám. Aby mal lepší hlas. Tvrdne potom. Tvrdší je to. No a keď to shorí, potom dáme tam toto koks. Tak. Musím opraviť tam trošku, aby rovnako bolo. Takto. No. Teraz to chytí trošku a potom dolejeme. Teraz to dám sem, zatiaľ prichystám, a jak to dám tam. Hop. No, a niekedy sa stane, že není rovné, tak ja, tak, je to tam. Lebo niekedy to shorí, viete, a sadne to. No, zatiaľ to netreba pridať a potom ja to pridám ešte. To mám už tu na stok v kope, viete. To sú tie modely, čo sú tu má, to isté. A tu je taký prášok, to je rozdielovací prášok, aby nelepilo tam piesok. Ja s tým práškom natriem, viete, tak pri každom, to je zhruba každý takisto. Tak aj zvonka, pekne, takto. No. Teraz to dáme sem a musíme pekne urovnať. Tak. Dobre. No, ešte posypem to trošku. Tak. A teraz zoberieme
piesok. Dáme to sem a preosiem. Zvlášť na začiatku musím preosieť. Tam zostanú také hruje, tak toto vždy zhodím sem. Ale nie je do bod. Ešte z toho. No. A teraz. Tak zoberiem. Tento je hrubší. Ten také nemám, lebo teraz toto chcem robiť, lebo aj ostatní sú takto po šest. A mám aj iné formy. Teraz zoberiem ten kaši, takto. Dobre, berem. No a s týmto pekne vyrovnám. Tak. Teraz to zoberieme dole. Dáme to na bok. Tuto bude, jak sa zaleje. Viete, tie kanály budú. Neoznačím presne potom, keď rozoberem druhú stranu, tak aby som vedel, že presne tam dať. Ten prášok. Mám na to aj takú sieťku, len teraz. No a teraz dáme tam tie šibeničky. To sa potom tie konce zalejú, keď to vylijem. To je takto. Dobre. No a teraz dáme tam zase piesok. Začneme. To sa dá sem. Do každého. Samozrejme. Dáme na to trošku. Teraz hruba potlačím, aby to. Tuto, len tu sú tie zvonce, tak tam zase není dobré moc. Na kraj, aby nevypadlo toto, z tohoto formy. Tak to sa stane za 10 rokov raz, že vypadne, ale až potom, keď je suché. To sa môže stať, ale práve preto, aby nevypadlo. Thank you.
otočíme. Viete, lebo sa stane, že tam otrhne sa. Tak. Uvoľním to trošku. Druhú stranu. To by sa dalo zvihnúť, len takto sa to uvoľní z toho zvončeka piesok. Dobre. To jo. No a teraz to urobím tie najprv musím, lebo tam sa dostalo piesok, kde sú tie šibeničky, aby sa to dobre zalialo, aby to držalo, tak to musím takto opraviť. Je taká babrácka, ale to treba robiť. Dobre. No a teraz urobíme tie kanály, kde sa to bude, musím otočiť. Tak tu sa naleje, viete? A odtiaľ až sem, kde to bude tiecť. Takto a sem nabok. Nepridám nič, to je len voda. Niekedy som robil pivom, aj to je dobré. Len kým to otvorím a nevydrží dlho pivo. Tak ja to musím uvoľniť. A niekedy uvoľníte to, presne neviete, to, koľko tá stena zostane tam. A potom môže sa stáť, že jedna je hrubšia o niečo. Tam veľa nejde, ne o niečo. A už má iný hlas. To není strojovo, práve preto, že to je ručné robené všetko. Tak jedno tam zostalo, to kto ešte málo som to uvoľnil. Tak. A keď je to hrubší, tak tenší hlas. A keď je to tenší, tak vtedy je hrubší hlas. To je opačne takto pri zvončekoch. A zvyknem takto trošku navlhčiť, lebo potom silnejšie sú tie steny tam. To záleží tiež na počasí, na všetko, jak dlho to suší. No, a teraz mám túto naftu a v tom také knoty, to zapálim. Toto ide na to. Takto. A teraz to je akurát. A ostatné potom už, ale vyliať zase musíme do šikovne, aby nevychladlo materiál. To bude tuto. Tak, vyleje potom, keď to rozbijeme, uvidíte, jak to bude vypadať. Tu sú dráty, druhá strana. A podľa toho, aké veľké potrebujem, mám aj väčší. Potom, keď nalejem, viete, a zabráni, aby ten hliník sa roztopilo.
Lebo aj takto, vidíte, sa stalo, že nebolo dobre. A jak budem liať, budete vidieť, že tak sa to horí a odrazí, zatiaľ to neroztopí. Ruky mám také zničené už. Musím mať aj takú čapicu náhodou vystrieká, lebo sa stalo, že... Skúsime vybrať. Čím väčší zvonček, tým viac je nechám vychladnúť. Tak. Tam. No neviem, tie horúce už asi dá sa. Uvidíme. No, to sú tie srdiečka. To sú srdiečka. A jak to vyšlo? Dobre som rozobral, ne? Tuto sú dva, tri. Na jednu stranu to išlo. Možno, že neveríte, ale keď náhodou ja formujem a žena mi zakričí, že no poď už na obed, není ono. Tak sa snažím, ale už to není ono, keď sem trošku taký, nie je nervózny. Ale to preto hovorím, to potrebuje taký kľud, pekne to dokončiť. Ale to sa stane ináč. Že mám také toto diery, lebo ide na jednu stranu náhodou, keď to zložím, tak potom, keď to zložím náhodou, nedám presne takto, že aby to, lebo to má trošku taký pohyb, náhodou nedám, tak už jedna strana je tenká a niekedy to nevyjde. Aj na materiále záleží. Teraz som menej materiála, rýchlejšie sa to, uvidíme. Ale ja som ináč spokojný. No. Tu je. To je dobré. No. To potom sa to... odreže. A teraz opravím toto piesok a môžeme
presne bolo tá diera, kde sme chceli. Toto robím, aby som mohol zachytiť celkom do sústruhu. Teraz tu bude vŕtať. Vidíte? Tu je vŕtačka. To musím prichytiť. Takto, podtlačím, aby to držalo. No a teraz tým, toto je posledný jemnejší. Toto je najjemnejšie. No. Ten vrch. Takto. Pak vždycky dám sem. Vrch. No, dáme do toho srdiečko. No. To ide takéto. To musí byť presne takto. Tak. A mal by byť hotový.